Oravská galéria sprístupnila nové expozície. Vernisáž výstav sa konala vo štvrtok 10. októbra. Veľkú výstavnú sieň Župného domu dotvárajú diela dvoch autorov, Dávida Demjanoviča a Jarmily Mitríkovej. Ide o etablovaných umelcov na domácej aj medzinárodnej umeleckej scéne, najmä vďaka svojim veľkoformátovým maľbám, ktoré spolu realizovali technikou kolorovanej pyrografie na preglejke. Autori nazvali spoločnú prezentáciu diel Od Dunaja k strmým štítom Tatier. Ide o retrospektívnu výstavu. V týchto priestoroch sa teraz nachádza retrospektíva mojej spolupráce s Dávidom Demjanovičom. Na pyrografiách sme pracovali asi vyše 14 rokov, bol to taký náš spoločný projekt. Bol inšpirovaný jednak našou záľubou v ľudovej kultúre a v histórii. No a vlastne remixovali sme ako keby motívy z našej minulosti, pretože nás to bavilo reflektovať minulosť, ktorá je aktuálna aj v súčasnosti, alebo má dosah nepriamy, niekedy aj priamy na to, čo sa deje aj v súčasnosti. Tie motívy obsahovali často už ako taký odľahčený pohľad. Neboli prežívané priamo v tej dobe, ako sa diali, ale my sme mohli ako ďalšia generácia si z niektorých vecí urobiť takú akože srandu alebo použiť nadsázku a zveličenie. A to isté sa dialo vlastne aj s tou technikou pyrografie, ktorá je taká kutilská, každý ju poznal ako nejakú garážovú techniku alebo ľudovú tvorivosť. No tak my sme si povedali, že aj tie motívy tak nejako zdôrazníme a preženieme a to isté, že preženieme to až do takýchto nejakých monumentálnych rozmerov. A vlastne vzniklo z toho 14 rokov tejto spolupráce, čo sme fakt nečakali teda. Okrem spoločných diel sa na výstave prezentujú autori aj samostatne. Od Dávida Demjanoviča tu nájdete sochy, objekty a pyrografie a od Jarmily Mitríkovej sochy. My sme sa spojili k tejto spolupráci ako samostatní autori. Ja som sa venovala keramike, Dávid soche. Potom som sa aj začala venovať maľbe a nejako sme vlastne ostali v týchto závesných obrazoch. No a prirodzene sme to potom rozvíjali aj do trojdimenzionálnych rozmerov, takže sme začali robiť keramické veci. Je tu inštalácia, ktorá odráža keramické sošky, ale s motívmi priamo vychádzajúcimi z obrazov. A potom je tu ďalšia keramická inštalácia, ktorá odráža už moje najnovšie smerovanie, ktoré je práve ovplyvnené zrazu úplne niečím iným, materstvom, keď som sa stala matkou a tak ďalej. Zrazu som začala opúšťať nejaké takéto motívy, ktoré ma predtým zaujímali, pretože sa zrazu dialo tak aktuálne niečo tak intenzívne a iné a nové, že ma to úplne zasiahlo. Vernisáž otvorila aj expozíciu, ktorá dotvára malú výstavnú sieň Župného domu. Ide o výstavu Spriadač, priadkar, priadenec. Jej autorom je intermediálny umelec Jaro Varga. Autor hľadá názov, ktorý v našom slovníku neexistuje, označenie mužskej role priadky, ktorá spráduva nite. Jaro Varga sa stáva takým novým priadkom alebo priadencom, ktorý vlastne spriadá príbehy, spriadá vlákna v každej miestnosti iným spôsobom a zároveň rozpletá naše nejaké mýty, predstavy, rozpletá naše ornamenty ľudové, ako je syrový korbáčik a hľadá nejaké nové významy, nové príbehy, nové témy, ktoré by vlastne prostredníctvom týchto tradičných materiálov vedel na novo nejak spracovať. V prvej miestnosti je taká interaktívna socha z plasteliny, kde začíname vlastne ten príbeh, ktorý je o mne, ale trochu aj o osobe významnej, ktorá žila v Dolnom Kubine, o Teovi Herkľovi Florinovi. A prvá miestnosť je jedna socha, ktorá vonia plastelinou, je to taká inštalácia kmeňa alebo koreňov, je to taká rastlina, ale vyzerá to možno aj ako vykopávka alebo ako kosti. A potom prechádzame ďalšími, tak je to taká séria kresieb, ktoré sú nejakým rámom, konceptuálnym rámom celej tej výstavy. Je to taký mestský denník, má takých malých kresbičiek poetických. A potom je tu taká veľká sieť upletená z VHS pásiek a s rôznymi ako knižkami. Je tu také prostredie, v ktorom vlastne ten divák prechádza svojim vlastným telom, musí to obchádzať, je to taká skríša alebo protoarchitektúra. A potom v poslednej miestnosti je tretí taký významný zásadný materiál, sú to korbáčiky, ktoré musíme najprv rozpliesť, aby sme z nich vytvorili surovinu, nejaký výtvarný materiál a potom z nich splietam nové príbehy, nové narratívy a v tomto prípade je to busta Tea Florina a je to vlastne taká netradičná busta, pretože ona nie je navždy, ale je to naozaj ako dielo, ktoré má nejakú svoju dočasnosť a vôňu.
a tá vôňa je to, čo si divák z výstavy odnesie v receptoroch v nose a bude cítiť ešte tú výstavu chvíľu aj potom, keď z nej odíde. Umelecké diela Jara Vargu v malej výstavnej sieni, ako aj tvorbu Jarmily Mitríkovej a Dávida Demjanoviča vo veľkej výstavnej sieni si môžete pozrieť do 12. januára 2025.